zapnem sa aj tuto na 30 na 30 naša téma. Zatiaľ vy ste na Facebooku a zapínam aj Instagram. Ahojte, krásne ránko. Ahojte. Krásne ránko, Instagram, 30 za 30, výzva, ktorá ma čaká, o tom sa tu budeme chvíľku rozprávať. Trošku idem neskôr, lebo som mala výzvy s Facebookovou kamerou, aj tak sa mi to nepodarilo spustiť na stránke, tak idem na Facebooku vlastne na súkromnom profile a potom to nejak nastavím, lebo mi tam písalo, že Safari mi nechce povoliť kameru. Ahoj, si krásne ránko, Daška, čaute. Instagram žije, Facebook nežije, nevadí, a Facebook žije. Ahojte, krásne ránko. No dnes som si pre vás pripravila takú krátku informačnú 15 minútovku, pretože ja som si na seba vymyslela som si na seba takú somarinu, respektíve nie je to somarina, je to vec, ktorú zatiaľ neviem, aby niekto urobil, takže na čas, aby to niekto ukázal. No, ja som si totiž to vymyslela, ahoj Zdenko, krásne ránečko, ja som si totiž to vymyslela takú výzvu, tentokrát výnimočne sama pre seba, a tá moja výzva sa volá 30 za 30, možno ste to včera už v mojich storkách videli. Táto výzva bude bežať na mojej facebookovej stránke Zuzana Becherová, ktorú kde teraz nevysielam, lebo som si tam nevedela spustiť kameru. Ahojte, krásne ránko, Anička. No a tá výzva 30 za 30, povedzte mi ešte všetci ostatní, ktorí ste mi napísali, Nelly, ahoj na Facebooku, ako sa máte? Dajte mi do komentu, aký máte štart do nového biznisového roka, či to beriete takto lážo, plážo, alebo to beriete takto, idete bomby, konečne ste sa rozhodli, že využijete najlepší čas v roku, ktorý v networku máme, a možno aj vo všetkých ostatných biznisoch, ak teda nepredávate veľkonočné vajíčka, ale aj to by ste si možno vedeli nejak otočiť. Takže, Zdenko, 30 eur za 30 jogurtov vôbec. Vôbec to nebude. Ahojte, čaute. No, 30 za 30 je moja výzva, ktorú ja sama pre seba štartujem dnes. A bude trvať teda do 2.10., ak som si to dobre vypočítala. A je to výzva, že za 30 dní je môjim cieľom registrovať do môjho týmu ja sama teda 30 ľudí. Pozor, do nášho týmu nie je registrácia zadarmo, lebo to milujem, ako keď niekto povie, ja mám 400 registrácií za mesiac, ale registrácie sú zadarmo, bezplatné. No, moja rastlinka. No a je to registrácia, ktorá je vlastne od tak 100 eur vyššie. Samozrejme produkty, naše úžasné, krásne fľaštičky, lazy za liséra, takéto výborné. Čiže je to predaj produktu alebo predaj príležitosti. No a to nie je všetko, prosím vás, priateľ, lebo 30 za 30 pokračuje aj v tom, že budem oslovať 30 minút denne, iba 30 minút, 30 ľudí. Dobre? Takže, lebo môjim cieľom je ukázať, ako náš biznis funguje a že funguje, že každý, kto má nejaký hlavný iný zdroj príjmu a chce si toto začať ako vedlejší, tak proste, že za 30 minút denne, 30 minút oslovovania denne, pozor, ale nebude to oslovenie, že idem oslovím jedného, idem si dať kavičku na pol hodiny a tak ďalej, vôbec nebude to proste 30 minút fokus, idem oslovujem. Tak 30 minút denne, oslovením 30 ľudí, za 30 dní chcem registrovať 30 ľudí. Tak mi dajte teraz do komentu, že či si myslíte, že sa mi to podarí, či sa to vám podarí, jak dokopy 90, nie 30 ľudí, tak 90, nepridávaj mi, Zdenko. 90 potom do Vianoc mám, dobre? Alebo 100 mám do Vianoc, to je moja taká druhá challenge, ale tu nebudem zdieľať, ale tuto budem zdieľať a teda každý deň vám zhrniem, čo som počas toho dňa, čo sa mi podarilo, aj čo sa mi nepodarilo, čiže to bude také akože real time zdieľanie, že či som to dala, či som to nedala. Ja viem, že to bude aj výzva, lebo ono sa to oveľa ľahšie povie, ako urobí, a preto som si dala taký verejný záväzok tuto pri vás, že do toho pôjdem, že tých 30 dní proste urobím všetko preto, aby som každý jeden deň 30 minút oslovovala a 30 minút, za 30 minút oslovila 30 ľudí. Dá sa to, akože už som to dokázala. Môj rekord za mesiac je 12 registrácií, takže to už som skoro na polceste, nie? To som sa určite poflakovala. Takže ak ma chcete sledovať, tak bude to všetko zdieľané každý deň. Ale osloviť, no, Zdenko, nie, 30 x 30 x 30 je 900.
Hej? Čiže ja oslovím 900 ľudí, pretože štatistiky v networku hovoria, že vlastne tak 3 až 5% je úspešnosť. To znamená, že keď oslovíte 100 ľudí, tak 3 až 5 ľudí by ste mali regnúť. A ja keď oslovím 900 ľudí, tak by som mala 30 až 50 ľudí regnúť. No tak som zvedavá, že či sa mi to podarí. A budem robiť z toho normálne case study. Budem si písať, koľko som oslovovala ľudí, či sa mi to podarilo za 30 minút, či sa mi to nepodarilo za 30 minút. Každý deň proste mám tu svoj denník 30 za 30. Dobré ránko, Lindy. Takže som sama zvedavá, že čo z toho bude, ako sa mi to podarí a tým, že vlastne idem takto live, tak som sa sama sebe, si budem nakopávať zadnú časť tela, nech to idem urobiť, lebo ja som priateľ z princípu taký lenivý človek a mne sa strašne nechce. Ale keď to sčítam, tak to je 90, ale 900 v skutočnosti teda oslovím 900 ľudí za mesiac a mala by som teda mať 30 registrácií. A to je tá spodná štatistika, lebo niektorí ľudia sú oveľa šikovnejší ako ja a malo by sa im teda to podariť lepšie a viac. Takže toto je moja výzva. Verím teda, že sa mi to podarí, pretože milujem naše odvetvie. Ja mu 100% verím network marketingu. Myslím si, že každý si tu vie prísť na svoje a vytvoriť si či už vedlejší alebo hlavný príjem, či chce zarobiť na dlažbu, na bazén alebo na dovolenku na Maledivách. Zdenko, ďakujem veľmi pekne a ja som zvedavá na rezult a budem potom s vami zdieľať celú tú case study, že koľko štatistiky na každý deň, čo, kde, jak, ako. A teším sa na to. Čiže verím tomu, že network marketing funguje. Verím tomu, že sa mi to podarí dokázať. Máme v DoLife neskutočné produkty, skutočne, že top kvalitu a ja vôbec nemám žiadne pochybnosti voči produktu ani voči firme, čiže nemám žiadny nejaký vlastný vnútorný blok, prečo by som nemala predávať ten produkt alebo príležitosť. Inuška, ďakujem. Takže toto mám ja úplne vyjasnené. Ja som si 100% istá, že produkty sú kvalitné, firma je kvalitná, kompenzák je kvalitný, ľudia sú kvalitní, čiže verím nášmu odvetviu, verím našej firme, verím nášmu produktu a verím sebe. Verím sebe, že to dokážem, pretože priatelia naštudované mám. Myslím si, že aj veľa z vás má naštudované, hej, Daniel, G, Jessie, proste lepšie na svete není. Takže všetko na to mám a samozrejme život mi môže prihrať do cesty niečo a môže mi aj zoberie z cesty niečo, ale ja s tým počítam. Je to aj pre mňa taká vec, že trošku väčší výstup z komfortnej zóny, ale myslím si, že je na to čas a myslím si, že je na čase ukázať, že naše odvetvie je dôveryhodné a že sa tu dajú dosiahnuť výsledky. Inka píše, keby nie som registrovaná, tak sa hneď registrujem ku teba a ťa podporím. A presne to, že jak Inka píše, presne to je moja dnešná vaša taká akože výzva k vám, že ak ste váhali, ak neviete, že čo, tak poďte sa ku mne registrovať. Poďte sa pridať teraz, pretože teraz ideme bomby, je to všetko, čo budem robiť, zdieľam. Je to celá stratégia komplexná s tým, že som si navrhla sociálne siete, určila som si komunikačné linky a tak ďalej. Hej? A ja to všetko, celú tú case study potom budem dávať ľuďom v našom týme, ktorí budú chcieť ísť podobné výsledky ako ja, aby vlastne to mali nachystané. Priatelia, je dôležitá vec, bez robenia sa nič nestane. Milujem meditácie, afirmácie, všetky tie veci, želania, vizualizácie, snívania a manifestácie a všetko, ale bez toho, aby keď vám príde nejaký nápad, idea, človek, niekto, aby ste niečo urobili fyzicky, normálne, že zoberiem telefón, zavolám, napíšem, tak nič sa nestane. No a čiže okrem toho, že som si vizualizovala svoj cieľ, manifestovala, všetko som spravila, pomeditovala, tak idem teraz robiť, dobre? Takže budem sa tešiť, keď ma budete sprevádzať. A ak teraz ste váhali, že či sa pridať, tak teraz sa pridajte, lebo teraz je ten správny čas. Takže verím, že budem inšpiráciou pre mnohých bojbaby v týme, ktoré to vedia, takže že oni idú so mnou, len oni si trošku akože znížili tú látku, ale to je v poriadku, ani mňa by pred rokom nenapadlo si dať challenge 30 za 30. Takže ak chcete ísť svoju vlastnú challenge, veľmi vám držím palce, kľudne mi to dajte do komentu, napíšte, že idem aj ja vás budem podporovať, motivovať a sila skupiny urobí proste taký výtlak, že
To je neskutočne žasné. Ja si myslím totiž to, že to, čo sa stane, si nevieme predstaviť. Ja teda určite nie. Ani nemám nejakú predstavu, že čo sa stane, ale viem, že sa veľa naučím a stretnem veľa skvelých ľudí. Budem si volať s veľa skvelými ľuďmi a za to si kúpim dlážbu. Nekúpim si za to dlážbu. Ja mám trošku taký väčší ešte cieľek dlážbu a to je môj milovaný dom pri lese, z ktorého vznikla vlastne farma pri lese. No tak uvidíme, že čo sa podarí. Dobre, priatelia, takže toľko odo mňa. Verím, že ma budete sledovať teda 30 za 30. Budem dávať infošky trošku aj na Instagram, trošku aj na môj súkromný Facebook, ale všetko dianie bude na facebookovej stránke Zuzana Becherová. Tam bude úplne, že všetko, každý deň zhrnutia, musím sa nastaviť tú kameru, aby ste to mali všetko pokope, aby sa mi to nemiešalo s Instagramami, YouTubami, TikTokami a všetkým možným. No a plus do toho ešte, keď som tuto takto live, tak v stredu budem mať večer krásnu liveku a na budúcu stredu, dávam o tom ešte vedieť, a na budúcu stredu som v Bratislave s Mimi Voltemar na krásnej akcii, takže srdečne vás pozývam, keď ste v Bratislave, dajte mi vedieť, pošlem infošky v Monsters Cafe, myslím, že to bude krásny event celodenný. Motivačný, ale aj taký workshopový, takže budem sa na vás tešiť. A teda dajte mi vedieť do komentu, že mi držíte palce. Verím, že tu nikto není žiadny zakarný, že no ja dúfam, že sa jej to nepodarí, lebo to sa vám vráti potom jak bumerang, čiže poprosím prajnú energiu, dobre, aby sa mi to podarilo. Ja štartujem už dnes, to znamená, že zajtra ráno budete mať na facebookovej stránke report z dnešného dňa, čo sa mi podarilo. Musím ísť o 12. pre malú do školy, lebo je prvý deň, ale hovorím, chcem to dať, že za 30 minút. Lebo ja chápem, že každý nemá full-time network marketing, ako mám ja, keďže už som trošku vyššie. A chcem fakt ukázať to, že za 30 minút oslovania denne, to znamená, že koľko to je dokopy? 30, 32, 4, 6, za 3,5 hodiny do týždňa, 3,5 hodiny oslovania do týždňa proste viete ísť brutálne pecky. Takže držte mi palce a vidíme sa zajtra na facebookovej stránke. Dobre, priatelia, želám vám úspešný, krásny vstup do nového nielen školského, ale aj biznisového roka. A ak vám to dávalo zmysel, podporíte ma sdielaním, budem sa tešiť. Ahojte!